Ale druhá časť pravdy je tá, aby sme vedeli narábať alebo získavať informácie aj z negatívnych informácií, emócií, ktoré nám dávajú správy. Takže ako je to vôbec možné, si povieme o chvíľočku v tomto webinári. A dozviete sa o tom, ako je možné odpor, ktorý cítime, keď sa nám dejú v živote nepríjemné veci, ako je ho možné premeniť na tú pozitívnu emóciu pre nás. Tento webinár je pre tých, ktorí sú možno práve teraz smutní alebo hľadajú viacej šťastia vo svojom živote. A cieľom webinárov, z týchto 7 webinárov je to, aby ste krok za krokom našli svoje šťastnejšie ja. To znamená, aby ste pocítili tú energiu radosti, tvorivosti, ktorú nám šťastie dáva. Taktiež je aj pre tých, ktorých už nebaví byť smutný a radi by ste premenili svoj smútok na sladký pokoj, tú vnútornú harmóniu, ktorú môžeme spolu zažívať. Taktiež, ak ste našli svoje šťastie, pretože šťastie má niekoľko úrovní a vy ste sa rozhodli ísť ďalej. Znamená, že možno už ste dospeli do bodu toho svojho šťastia, kedy chcete pokračovať ďalej a objaviť novú úroveň šťastného svojho života. Alebo ak túžite mať zo seba lepší pocit a viacej si veriť, pretože ak nám šťastie alebo ak ten vnútorný náš kompas, o ktorom budeme o chvíľku hovoriť, vám bude ukazovať novú cestu, napríklad tak ako aj mne ukázal to, že mám napísať knihu alebo mám vysielať tento webinár, tak je dôležité, ako si viac veriť, že to dokážeme a spravíme. Emócie ako také, či už pozitívne alebo negatívne, nás môžu oslabovať alebo posilňovať. Je to na nás, ktorú cestu si zvolíme. My budeme hovoriť o tom, aby nás emócie posilňovali a ukážeme si techniku, ako na to. Vďaka tejto jednoduchej technike získate viacej odvahy, síly a energie a ani akékoľvek prekážky, ktoré vám do vašeho života prídu, budú pre vás možno častokrát nepríjemné, ale budete vedieť, ako tieto prekážky premeniť na bohatstvo sily a energie pre vás. Každým jedným webinárom, ktorým budeme počas týchto 7 týždňov prechádzať, sa spojíte viacej so svojím vnútorným kompasom. To znamená, ten vnútorný kompas je to naša vnútorná, môžeme to nazvať aj intuícia, ktorá nám vždy, ak sa pýtame, ak si dovolíme sa aj opýtať, nám dá správnu odpoveď na to, ktorý ten smer je pre nás správny, či máme sa skôr rozhodnúť napríklad ostať v našom zamestnaní alebo v tom zamestnaní, v ktorom sa práve nachádzate, alebo máme zvoliť nejakú inú cestu, ktorá je pre nás tá správna. Týmto spôsobom počas 7 webinárov získate krok za krokom schopnosť nájsť riešenie z každej situácii, v ktorej sa budete nachádzať a nájdete to správne riešenie pre seba. Možno sa pýtate, prečo by ste mi mali veriť. Možno sa pýtate, odkiaľ takéto poznanie mám a prečo by možno malo fungovať vám. V mojom živote som sa dostala do situácie, kedy som mala všetko a zároveň som nemala nič. V dnešnej dobe
veľmi ľahko sa dostávame, a to sa stalo aj mne v mojom živote, k materiálnym veciam. V mojom prípade to bolo, že som mala som dom, mala som psa, mala som manžela, jednoducho mala som skvelú prácu, mohla som cestovať, ale napriek tomu som sa necítila byť šťastná. Vedela som, že som sa dostala do bodu, ktorý vtedy sa nenazýval vyhorenie, ale bol to bod, v ktorom ja som necítila žiadnu emóciu a vedela som, že takto ďalej žiť nemôžem a ani nechcem. Preto som po určitom čase, nebolo to samozrejme hneď, dlho som chodila z práce veľmi unavená, bez energie. Častokrát som zapla televíziu, dlho do noci som sa pozerala bez toho, aby som vedela, aký úžitok mi tento program dáva. A realizovala som veci, alebo ani som veľmi nemala na to energiu také, ktoré ma stáli minimum tejto energie. Až som prišla do bodu, boli to práve Vianoce, ktoré sú obdobím stretávania rodiny, priateľov. Všetci okolo mňa boli šťastní a ja som si uvedomila, že som nešťastná. A to som vedela, že to už je moment, kedy to treba zmeniť. A vtedy prišlo takéto vnútorné rozhodnutie, že chcem byť šťastná. Aj keď predtým následovalo to, rozhodla som sa, že chcem to zmeniť. Nešlo to však hneď, no vedela som, že týmto rozhodnutím nájdem tú cestu, aj keď som vôbec nevedela, že ako. Začala som hľadať, začala som sa pýtať ľudí, ktorých som poznala, a postupne, či už prostredníctvom týchto ľudí alebo nových ľudí, prichádzali ku mne informácie, ktoré ma buď nasmerovali na nejakú novú knihu, ktorú som si prečítala, alebo som sa stretla s človekom, ktorý mi dal možno jedno slovo alebo jednu vetu a tá ma posunula v tom mojom napredovaní ďalej. Čítala som veľa kníh, zúčastňovala som sa veľa seminárov, ktoré sa práve zaoberali emóciami, vnútorným prostredím a postupne, krôčik za krôčikom, som objavovala ten svoj vnútorný kompas, ktorý ma na tej mojej ceste viedol. A postupne som nachádzala tú odpoveď, prečo nie som v živote šťastná. Celá tá cesta, ktorou som prešla, je v knihe, ktorú som počase vydala, v knihe Objavte seba, objavte šťastie. A hovorí presne o všetkých tých prekážkach, ktoré som musela prekonávať. Jednou z tých prekážok bolo, že začali sme sa rozprávať s mojimi rodičmi úplne inak. Hovorili sme si veci, ktoré predtým bývali ako keby, keď si tak pozriete sa možno aj do svojej rodiny, že častokrát o veciach nehovoríme. Myslíme si, že je dôležité byť k svojim rodičom slušný, nehovoriť im o svojich emóciách, o svojich pocitoch. A toto sa dialo aj v mojom živote. A tak ako som kráčala tou cestou, tak postupne som nachádzala tú silu rozprávať sa so svojimi rodičmi aj o týchto veciach. Tiež som prišla do bodu, že som zistila, že vo vzťahu, v ktorom sa nachádzam, nie sme šťastní a počase sme sa rozhodli, alebo ja som sa rozhodla z tohto vzťahu odísť a vydať sa svojou cestou šťastného života, aj keď samozrejme to rozhodnutie nebolo ľahké, pretože pochádzam z rodiny, kde prvá, ktorá je rozvedená, ale niekedy musíme spraviť možno preto, aby sme boli šťastní, aj takéto riešenia, aj keď samozrejme nie vždy to tak musí byť. Môžete ísť svojou vlastnou cestou. Vnútorný kompas, kľúč k vášmu šťastiu a slobode.
prečo to tak vlastne, prečo je ten kompas taký veľmi dôležitý? Čo myslíte? Počuli ste už niekedy o vnútornom kompase alebo o intuícii? Vnútorný kompas je niečo, čo máme každý v sebe. Je to takéto naše spojenie tela, mysle a našej duše, ktoré sme dostali do daru už pri našom narodení. A dostali sme ho na to, aby sme kráčali tou svojou cestou poslania. V podstate každý, ktorý sme prišli na túto zem, máme svoje poslanie a máme určité úlohy, ktoré máme zrealizovať. Avšak tak, ako sme prechádzali detstvom, zažívali sme rôzne životné situácie, tak častokrát sa stáva, že nám niekto povie nejakú informáciu, my sa zlakneme a vo svojom podvedomí si ukladáme informácie alebo také tie poznania, že to, čo som práve povedala, nie je správne a vzdávame sa našej tej pravej túžby a postupne sa nám strácajú informácie o našom poslaní. Moja obľúbená autorka knihy Božská intuícia, Lynn Robinsonová, povedala: ak je strach vašim trvalým spoločníkom a bráni vám dosahovať ciele, možno by ste mali zmeniť svoje zameranie a požiadať vnútorný kompas, aby vám pomohol. Toto si povieme za chvíľočku. Ako je možné s týmto vnútorným kompasom komunikovať, tak aby ste každý jeden deň zostali s ním v spojení a kráčali tou svojou cestou, ktorá je tá práva pre vás. V dnešnej dobe množstva informácií, kedy médiá nám hovoria, že akým životným štýlom by sme mali žiť, čo si máme obliekať, čo máme jesť, ktorú prácu by sme mali robiť, pretože je momentálne napríklad veľmi finančne dobre ohodnotená, na čo by sme si mali dávať pozor. Častokrát sa nám stáva to, že preberáme alebo myslíme si, že by sme mali prebrať životný štýl, ktorý je všeobecne daný v spoločnosti. Ale je to naozaj tak? Čo keď ten náš štýl je úplne iný? Čo keď máme žiť úplne inak? Čo keď je našim poslaním cestovať, možno písať knihu? Čo keď niektorí ľudia čakajú práve na to, čo my urobíme? Častokrát sa mi stávalo, keď mi písali čitatelia mojej knihy, že im to dalo nové poznanie, nový uhol pohľadu. Boli to informácie, ktoré boli veľmi dôležité na to potvrdenie, že naozaj je dôležité robiť to svoje poslanie preto, aby tí, ktorí čakajú na tie naše projekty, na naše knihy, na naše filmy, možno na naše nové obrazy, aby dostali presne všetky tie informácie, to je jedna vec, a zároveň, aby ste vy boli šťastní. Pretože možno poznáte tú situáciu, že ste v zamestnaní, ktoré vás nerobí šťastnými. Možno je dobré sa zamyslieť nad tým, ako z toho von. A o tom bude vlastne pokračovanie tohto webinára. Takže dostávame sa teraz k tomu bodu, čo je najväčšou príčinou nešťastia. Poznáte ju? Počuli ste už niekedy o tom, čo je najväčšou príčinou nešťastia? Možno taká malá pomôcka, že to slovo, ktoré vyjadruje tú najväčšiu našu príčinu nešťastia, začína na P. A najväčšou príčinou nášho nešťastia podľa českého doktora pána Františka Koukolíka, ktorý hovorí, že príčinou nášho nešťastia môže byť samozrejme aj naša finančná situácia, môže to byť stav životného prostredia, môže to byť
taktiež aj naše vzťahy, v ktorých sa nachádzame, tak jednou z toho najväčších príčin nešťastia je práve to slovo, ktoré začína na P a volá sa to porovnávanie. To znamená, že ako som hovorila pred chvíľkou, spoločnosť a média, či už je to rozhlas, televízia, sa nám snažia povedať to, že takto by sme mali žiť, ale pokiaľ nevieme, ako túži žiť naša duša a naše srdce, tak my nevieme, či práve tento spôsob života je pre nás ten správny. Avšak keď príjmeme tú všeobecnú pravdu, ktorú dostávame z médií, že takto je to správne, stáva sa nám potom to, že práve vďaka tomu porovnávaniu získavame ten pocit nešťastia. Práve keď sa snažíme prijať tú všeobecnú pravdu spoločnosti alebo médií, získavame potom po dlhšom čase, keď sa porovnávame, vnútornú nespokojnosť a máme pocit, že sme si nenaplnili svoje sny len preto, že nežijeme tak, ako nám hovoria, že by sme mali žiť. A keď sa cítime takto nespokojní a nie sme spokojní s tým našim hodnotením tejto situácie, tak začneme obviňovať seba a začneme mať ten pocit, že nie sme dostatočne dobrí. A po dlhšom tomto pocite nastáva v nás pocit smútku a dlhodobejší smútok potom vedie k nešťastiu. Nešťastie je stav, ktorý môže byť pre nás pozitívny, ale aj negatívny. Veríte mi? Prečo je to vlastne tak? Vlastne v stave nešťastia máme poslednú možnosť sa rozhodnúť, tak ako som vám opisovala svoju situáciu, kedy som bola nešťastná, tak po dlhšom čase, trvalo mi to teda nejaký čas, po dlhšom čase som sa rozhodla, že chcem žiť a chcem zažívať to šťastie vo svojom živote. A práve toto vnútorné rozhodnutie spravilo to, že som začala hľadať odpovede. Začala som rozmýšľať nad tým, o čom snívam, čo sú moje túžby, prečo som tu a teraz na tejto zemi a prečo vlastne žijem. A uvedomila som si, že som nikdy doteraz nad takýmito vecami nerozmýšľala. A práve v tom nešťastí, v tom bode toho rozhodnutia sa stalo to, že som získala energiu na to, aby som mohla začať hľadať tie svoje vlastné odpovede. Nedostala som hneď všetky odpovede, ale postupne som začala objavovať tú svoju túžbu. A tak, ako mi prichádzali tie jednotlivé odpovede, začala som ich realizovať, trénovala som, učila som sa nové veci a získavala som energiu nadšenia z nových výsledkov. Je to niečo úžasné, keď trénujete a zažívate nové nadšenie z toho, že idete dopredu. A po dlhodobejšom nadšení a úspešnej realizácii týchto vecí potom prichádza šťastie. Šťastie, ktoré je v súlade s našou dušou. Je to takéto hlboké šťastie, kedy viete, že to, čo robíte, je správne a má zmysel v prvom rade samozrejme pre vás, ale takisto má zmysel aj pre ľudí, ktorí sú okolo vás. Je to v súlade s najvyšším dobrom vás i vášho okolia. Ak však v tomto nešťastí sa nerozhodnete, to znamená, že dovolíte, aby
to nešťastie spôsobovalo to, že si prestanete veriť, pochybujete o sebe a myslíte si, že nie ste dostatočne dobrí, tak začnete pomaly pociťovať emócie, ako je frustrácia, strach, bolesť. A dlhodobá bolesť potom spôsobuje depresiu a vyhorenie. A stav vyhorenia je stav, kedy nič necítime, nemáme žiadne emócie a sme ako keby odpojení od seba. To je to, čo som vám spomínala, ako som sa ja cítila v živote, že som ako keby pochovaná zaživa. Ale my vôbec nemusíme do tohoto stavu prísť. Stačí, keď sa v jednom z tých bodov, ako je porovnávanie, nespokojnosť, sebaobviňovanie, smútok a najneskôr v bode nešťastia rozhodneme, pretože chceme žiť tie svoje túžby, chceme objaviť, čo je tá naša túžba, čo je ten náš sen a postupne krôčik za krôčikom ich začneme realizovať. Čo hrozí vtedy, ak sa nerozhodneme? Sme si povedali, že kam nás to môže doviesť po tej emočnej ceste, ale zároveň, keď si neveríme, tak sa nám kazia vzťahy v rodine, v práci, cítime únavu, odkladáme veci, nerealizujeme to, čo si myslíme, že by sme mali realizovať a prichádzajú nám do života ľudia, ktorých nemáme veľmi radi, pretože ukazujú to a sú to naši takí tréneri, ktorí nám cez tie životné situácie, ktoré zažívame, hovoria, že tak teraz ja ťa naučím, ako si stanovovať napríklad svoje hranice.